Ako druhá v poradí nám predstaví základy funkcionálneho programovania Andrea Šteňová. Andrea sa venuje vývoju serverových aplikácií, väčšinou v Java a Scale, ale dnes nám povie čosi aj o funkcionálnom programovaní v Pythone. Ďakujem. Takže... Ahojte, ako už bolo spomenuté, pracujem ako backend developer, hlavne v Scale a Java, kde som sa vlastne aj dostala prvýkrát k funkcionálnemu programovaniu vďaka Scale. Takisto organizujeme Scala meetupy tu v Bratislave a síce prvé kroky toho funkcionálneho programovania začali už aj tu na škole, na niektorých predmetoch. Tá Scala mi to ešte potom aj nejak tak viac priblížila. A dneska dúfam, že vám priblížim funkcionálne programovanie trošku aj v Pythone. Väčšina z vás sa možno s funkcionálnym programovaním zatiaľ nestretla, alebo sa mu oblúkom vyhýba. A je to možno aj kvôli tomu, že panuje nejaká taká domnienka, že je to vhodné len na nejaké matematické výpočty, na použitie na akademickej pôde a tak ďalej. Ale tiež ste si možno všimli, že v poslednej dobe nastáva nejaký hype okolo funkcionálneho programovania. Je to aj vďaka tomu, že jazyky ako Java, C++ prinášajú v nových verziách tiež funkcionálne vlastnosti, napríklad Java v Java 8. A tiež vznikajú nové jazyky a nové technológie, ktoré podporujú funkcionálne programovanie. Takže čo to vlastne funkcionálne programovanie je? Pri príprave tejto prezentácie som hľadala nejakú definíciu funkcionálneho programovania, čo nebolo veľmi ľahké nájsť. A pre mňa to možno najviac vystihuje tento výrok. Funkcionálne programovanie sa zaoberá tým, čo sa má vypočítať a nie tým, ako sa to má vypočítať. Základným príkladom funkcionálneho programovania je príklad na výpočet faktoriálu. Naľavo môžeme vidieť nejaké loopovacie iterácie, kde sa do premenej num postupne násobí faktoriál. A napravo vidíme už nejakú funkcionálnu verziu s využitím rekurzie. V ďalšej časti prezentácie si prejdeme niektoré základné vlastnosti funkcionálneho programovania. Avšak, čo je dôležité si povedať už na začiatku, je, že funkcionálne programovanie rozdeľuje program na menšie a jednoduchšie časti, ktoré sú potom jednoduchšie testovateľné, asi aj jednoduchšie na porozumenie, či môžeme vytvárať kód, ktorý je spoľahlivý, pretože ho vieme dobre otestovať. Python je multiparadigmový jazyk, ale podporuje niektoré funkcie funkcionálneho programovania. Takisto existuje množstvo knižníc, ktorými sa dajú tieto základné funkcie ešte aj rozšíriť. Takže dúfam, že vás to zaujme. Ako prvé si spomenieme túto vlastnosť funkcie. V funkcionálnom programovaní sú objektami. To znamená, že funkcie si vieme priraďovať do premennej, priraďovať do zoznamu, vieme si ich podávať ako atribúty ďalších funkciám, vieme ich vrácať ako návratové hodnoty funkciám. V podstate všetko, čo vieme robiť s dátami, vieme spraviť aj s funkciami samotnými. Takisto si vieme zadefinovať anonymné funkcie, čo sú nejaké jednoduché výrazy, väčšinou sa skladajú iba z jedného výrazu, ktoré vieme takto jednoducho predávať napríklad do funkcií, bez toho, aby sme si museli zadefinovať vlastnú funkciu. Ukážeme si to na príklade. Predstavme si, že máme metodku square, ktorá nám vráti druhú mocninu čísla, ktorú potom chceme použiť v nejakej metóde square sequence of numbers. Ak toto nám samozrejme bude fungovať, ak však chceme pridať ďalšiu funkciu, ktorá bude robiť nejakú inú operáciu s číslom, napríklad
umocnenie na tretiu a takisto túto funkciu chceme použiť na nejakú sekvenciu, začína sa nám duplikovať kód. Môžeme to vyriešiť jednoducho, vytvoríme si funkciu, ktorá ako atribút bude brať dva atribúty. Prvým bude samotná funkcia, ktorá sa bude vykonávať a druhým bude nejaká sekvencia, na ktorej prvkoch sa táto funkcia bude aplikovať. Jej volanie je potom uvedené nižšie. Môžeme ju zavolať napríklad s funkciou square. Takisto však môžeme používať aj lambda funkcie alebo anonymné funkcie. Na vrchu slajdu máte príklad znova tej funkcie square, ktorá nám vracia druhú mocninu čísla, ktorú vieme zavolať s nejakým atribútom, s nejakým menkom. Ak si však chceme vytvoriť anonymnú funkciu bez toho, aby sme si ju museli definovať, môžeme použiť lambda funkciu, ktorej definícia sa skladá z kľúčového slova lambda. Potom nasledujú vstupné parametre, čo je momentálne to enko, a telo funkcie, ktoré je oddelené dvojbodkou. Pri takomto zápise už nepotrebujeme kľúčové slovo return, pretože táto lambda funkcia môže obsahovať iba jednu expressionu, a ktorej vlastne výsledok je návratová hodnota tejto funkcie. Takúto lambda funkciu si môžeme priradiť do premenej, takisto ju volať ako tú funkciu predtým square, alebo priamo pri volaní funkcie si môžeme zadefinovať anonymnú funkciu. Takto vlastne vieme písať kód, ktorý je expresívnejší, vieme ho znova používať, pretože keď máme nejakú metódku, ktorá nám bude spracovávať zoznamy a na každý jej prvok bude aplikovať nejakú inú metódku, nemusíme si to písať pre každú jednu metódu osobitne, pretože sa takto tie funkcie dajú posúvať ako high order functions. Takýto kód sa teda je modulárnejší a generickejší. Ďalšou vlastnosťou funkcionálneho programovania sú pure functions, alebo teda čisté funkcie. To sú také funkcie, ktorých návratová hodnota závisí iba od vstupných atribútov a nemajú žiadny side effect. To znamená, že v tele funkcie sa nič nevypisuje, nepreraďujú sa tam premenné. Vždy pre také isté vstupy funkcia vráti rovnaké výstupy. Táto vlastnosť sa tiež volá referenčná transparentnosť. A to znamená, že na každom mieste, kde máme volanie funkcie s rovnakými atribútmi, toto volanie môžeme nahradiť priamo tou návratovou hodnotou. Môže sa to používať v rôznych stringových funkciách, matematických výrazoch. Príkladom impure funkcie je priraďovanie nejakej premenej v tele funkcie. Čistá funkcia len vracia nejaký výsledok, ale nemení atribúty. Na čo sa to môže použiť? Napríklad, ak máme rekurzívne spracovanie Fibonacciho čísla, ktoré už pri volaní s hodnotou 5 nám volá funkciu 9, Fibonacci 9 krát. Tým, že akékoľvek volanie funkcie, ktoré už máme vypočítané, môžeme nahradiť jeho výsledkom pri kešovaní takéhoto medzivýsledku. Vieme zaručiť rýchlejšie behanie programu. Keď sa začne vypočítavať Fibonacci pre trojku, ono sa to postupne rozvinie pre hodnoty 2, 1 a 0. A už keď v ďalšej časti rekurzie potrebujeme vypočítať Fibonacci pre dvojku, my ten výsledok už máme niekde zakešovaný a vieme ho použiť. Takže výhody takýchto čistých funkcií sú, že je to oveľa lepšie testovateľné, pretože, ako som už povedala, výsledky funkcie nám závisia len od jej vstupov. Takisto sa to môže lepšie paralizovať, pretože nemeníme tam žiaden stav programu. Medzi nevýhody patrí samozrejme to, že aj zápis do konzoly, aj zápis do databázy sa považuje za side effect. A úplne v čistých funkciách by sa tieto zápisy nemali používať, preto je dobré si tieto impure funkcie
možno nejak oddeliť a zápisy do databázy robiť na jednom mieste a to potom pri testovaní vieme mokovať a tak ďalej. Ruka v ruke s Pure funkciami idú immutable data, čo sú dáta, ktoré sa objekty, ktoré sa po vytvorení už nemôžu zmeniť a používa sa tam kopírovanie premenných namiesto ich menenia a takisto posúvanie premenných ako atribútov funkcií. Tým pádom nedochádza k meneniu premenných, premena od vytvorenia až po jej zánik má rovnakú hodnotu, čo tiež má samozrejme svoje výhody. Môžeme to jednoducho púšťať vo viacerých tredoch, pretože sa nám tie tredy si nebudú meniť svoje premenné, tak to môžeme paralelne spracovávať nejaké veľké dáta, zoznamy a tak ďalej. Nevýhody immutable dat sú to, že to nie je podporované v Pythone, ale všetky teda čisté funkcionálne jazyky toto podporujú, ale pri písaní funkcionálneho kódu sa dá rozmýšľať tak immutable a využívať tieto vlastnosti, aj keď to nie je podporované. Ďalšou vlastnosťou, ktoré sa líši v funkcionálnom programovaní, je spracovávanie dát a spracovávanie zoznamov. V spracovávaní dát sa používajú rekurzie namiesto for alebo while cyklov a na spracovávanie dát sa využívajú najčastejšie zabudované funkcie, ktoré pracujú s iterátormi. To súvisí znova s tými čistými funkciami, pretože už keď máme for iterátor, tak si tam musíme meniť nejakú premenu a to teda vo funkcionálnom programovaní nie je využívané. Toto si tak viac vysvetlíme na príkladoch. V Pythone máme funkciu map, ktorá bere dva atribúty. Prvou je funkcia a druhou je zoznam. Na tomto prvom príklade máme zoznam stringov a funkciu len. Tento map zobere každý prvok zoznamu a aplikuje na ňom funkciu len a to vráti do návratového vlastne zoznamu. Takže táto map bere zoznam, vracie zoznam rovnakej dĺžky s tým, že každý prvok tohto zoznamu prešiel cez funkciu len. Do mapu môžeme takisto posielať aj anonymné funkcie, ako je napríklad táto lambda, čo máme na druhom príklade. Druhým atribútom je pole, ktorého každý prvok vôjde do tejto lambda funkcie. Ako to vyzerá? Ako v prvom kroku sa do x, ktoré predstavuje tú premenu v tej lambde, nainicializuje 0 a ako prvý prvok zoznamu sa vráti 0x0. Takto to ďalej pokračuje pre všetky prvky zoznamu, až nakoniec máme v premenej squares pole, ktoré bolo prehnané cez túto mapu. Druhou funkciou na zmenu zoznamov je funkcia reduce, ktorá takisto bere dva atribúty. Jedným je funkcia, druhým je pole. Výsledkom však nie je znova pole, výsledkom je hodnota, ktorá vznikne vlastne kompozíciou funkcie aplikované na každý prvok zoznamu. V tomto prípade je to suma prvkov zoznamu. A funguje to tak, táto lambda funkcia bere dva atribúty. Prvý je vlastne nejaký akumulátor, ktorý postupne spočítava prvky zoznamu a x-ko je prvok zoznamu. V prvom kroku sa do Ačka nainicializuje prvá hodnota zoznamu a do x druhá hodnota zoznamu, vypočíta sa suma. V druhom kroku v Ačku máme nainicializovanú hodnotu jednotka, to je z tej sumy. X preberá tretí prvok zoznamu dvojku a znova suma sa spočíta Ačko plus X. Nakoniec vlastne do sumy sa priradí hodnota 10. Takto existujú viaceré
viaceré takéto funkcie na Reduce. Tu mám vlastne ešte jeden príklad, ako by sa... predstavme si, že máme zoznam nejakých stringov a chceme spočítať počet výskytov nejakého podstringu. Ak to chceme spraviť for loopom, tak musíme mať nejaké počítadlo, prechádzať zoznam a do toho počítadla si priraďovať počty výskytov nejakého substringu. Čo je tu samozrejme problém, je, že máme tú premenu, ktorú nesmieme zabudnúť inicializovať, musíme ju, ak to beží viackrát, musíme ju vždy vynulovať. Tá premena má životnosť ešte ďalej, aj kde, keď skončí ten for cyklus, môže to viesť k nejakým nejasnostiam, keď sa mení na viacerých miestach. Na druhej strane, teda vlastne pod tým máme metódku reduce, ktorá robí to isté. Používa lambda funkciu, ktorá spočítava počty výskytov sem v aktuálnom x-ku. Do x-ka sa vždy priradí aktuálny string spracovávaného pola a ako tretí parameter tento raz reduce bere počiatočnú hodnotu a-čka. Pretože v tom príklade predtým počiatočná hodnota bol prvý prvok zoznamu, teraz by prvý prvok bol string a to by sme samozrejme nevedeli zrátať. Takže po vypísaní výsledok je taký istý s tým, že tu sa využíva zabudovaná funkcia reduce z Pythonu. Na ďalšom príklade máme funkciu, ktorá spracováva znova nejaký zoznam osôb a vypočítava ich priemernú výšku. Aby sme toto dosiahli, potrebujeme tam mať dve počítadlá, koľko osôb vôbec má výšku a počítadlo, kde si budeme zratávať tieto výšky. Na konci, ak počet týchto osôb je väčší ako 0, vypočítavame priemernú výšku. Tento kód, už keď sa na neho takto logicky pozeráme, sa skladá z niektorých častí. Najprv si musíme vyfiltrovať ľudí, ktorí vôbec majú výšku, spočítať túto výšku, spočítať ľudí. Keď sa na to pozrieme takto, tak vlastne už tvoríme ako keby funkcionálny kód. A môžeme to prepísať napríklad takto. Najprv si potrebujeme zobrať ľudí, ktorí vôbec majú výšku. To je tá prvá premena people with heights. Používame tam metódu filter, ktorá bere dva atribúty, funkciu a zoznam, pôvodný zoznam. Prvým atribútom je predikát, ktorý vracia boolean hodnotu podľa toho, že či aktuálny prvok pola má výšku. Takže do premennej people with height sa nám dostanú iba prvky pola, ktoré obsahovali výšku. V ďalšom kroku do height si transformujeme toto pole ľudí, pretože nás zaujíma v podstate iba tá ich výška. Takže z pola people with heights, ktorý je druhým atribútom, si vybereme, vlastne to namapujeme iba na ich konkrétnu výšku. Takže atribút heights bude obsahovať pole výšok, čo v tomto príklade bolo 160 a 80. V ďalšom kroku pomocou reduce spočítame výšku týchto ľudí a do premennej high count pridáme dĺžku tohto pola. Nakoniec do average height dáme pomer týchto dvoch čísel. Môže to dokopy vyzerať nejak takto, že vypočítame si pole týchto výšok a nakoniec, ak má väčšiu dĺžku ako 0, tak si vypočítame average height. Takto sa vlastne dajú transformovať aj väčšie časti kódu do takéhoto viacej funkcionálneho kódu, čo si ukážeme ešte na jednom takom väčšom príklade. Spravíme si program, ktorý bude robiť preteky medzi troma autami. Na každom kroku auto sa môže buď pohnúť dopredu, alebo môže zastať. V každom kroku vypíšeme takisto stav, aktuálny stav tých aut a po 5 krokoch skončíme preteky. Takže základný nejaký prístup k tomuto môže byť takýto. Zadefinujeme si nejaké počiatočné premene, aký čas máme, aké budú pozície aut. A vo wild cykle
si najprv musíme znížiť čas a potom pre každé auto ho musíme najprv pohnúť a potom vypísať. Už sa nám môže stať, že takto my si v podstate už rozdeľujeme ten kód do nejakých funkcií, ktoré sa majú robiť a môže sa stať, že si tam naozaj aj dopíšeme komentár, že čo ktorá časť kódu robí. A takýto program sa jednoducho dá prepísať do funkcionálneho programovania, kde jeho hlavným telom bude funkcia race, ktorá bude brať nejaký aktuálny stav, ktorý najprv vypíše a potom sa pohne. A znova sa rekurzívne zavolá nad aktuálnym stavom, ktorý nám bude vrácať táto metódka run step of race. Na začiatku si túto metódu zavoláme s atribútmi time 5 a car position z 1.1.1. Keď sa chceme pozrieť, vlastne vidíme, už hneď vidíme, čo tento program robí, už podľa názvov funkcií, že najprv nám niečo vypíše, potom sa niekam pohne. Takže keď si chceme pozrieť dopodrobná, čo robí metódka draw, tu máme jej implementáciu, tá volá funkciu znova map nad polom out a posúva do toho mapu funkciu output car. Tá bere pole out, teda tá bere aktuálne jedno auto a vypíše tam, vráti tam nejaký string podľa toho, koľko tých aut sa tam nachádza. Takže keď si zavoláme túto metódku draw state pre všetky autá, vypíše nám ich aktuálnu pozíciu. Ďalšou metódkou je pohnutie sa tohto auta, ktorá nám vracia stav po pohnutí aut. V tomto stave si updateneme čas, ktorý znižíme o jednotku a takisto pohneme auta s tým, že bereme tam aktuálnu ich pozíciu. Pohnutie aut znova iba volá map funkciu, ktorá bere ako atribút zoznam týchto aut a pre každé jedno má anonymnú funkciu, ktorá vezme x a pripočíta tam jednotku, ak je nejaký random a inak vráti to číslo, ktoré tam bolo. Takéto prepísanie funkcie nemá side efekty a kebyže tam nepoužívame tento random, tak môžeme povedať, že sú to aj čisté funkcie, pretože pre každý vstup nám generuje rovnaký výstup. Tou randomizáciou sa to trošku, je to trošku ovplyvnené. Takže takto vieme písať, upravovať funkcionálny kód. Ostatné featurey funkcionálneho programovania, k ktorým som sa teraz nedostala, je napríklad carrying, spájanie funkcií za sebou. Ďalej pattern matching, ktorý je nie je podporovaný v Pythone, pretože zakladá na typovom systéme. Tail optimization rekurzii, ktorý optimalizuje tak, aby rekurzie naozaj bežali rýchlo a nezanechávali nám bordel na steku, funkcionálne dátové štruktúry a tak ďalej. Takže pre mňa funkcionálne programovanie, ak chcete používať, tak používajte viac funkcií, ktoré budú presne predstavovať to, čo má kód robiť. Znovu používajte kód. Ak vidíte nejakú duplicitu, tak si ho prepíšte naozaj aj s tým použitím higher order functions a vyhýbajte sa mutability. Ak vás toto zaujalo, po obede má ďalšiu prednášku o funkcionálnom programovaní Jakub. Ďalej si môžete pozrieť prezentáciu. Sú nejaké zdroje, z ktorých som čerpala. Na Coursera máte celý kurz o funkcionálnom programovaní. Learn your Haskell for Grade Good je veľmi dobrý zdroj funkcionálneho programovania. Alebo takisto môžete čeknúť našu Scala Meetup Facebook stránku. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Počas prezentácie sa nám vyskytlo opäť niekoľko otázok. Ako
prvá, alebo teda s najväčším ohlasom, veľmi rýchlo sa prebojovala na vrch otázka, čo hovoríš na to, že Python skôr nedoporučuje funkcie map, reduce alebo filter? Python nie je čisto funkcionálny jazyk. Pre mňa ako funkcionálne programovanie tieto map, reduce a filter vedia naozaj urýchliť nielen písanie programu, aj zjednodušiť výsledný kód. A pre mňa ako funkcionálneho programátora sú veľmi dobré. Ďalšou otázkou je, čo do pekla sú monády? Môžem si nám povedať? Ak chcete vedieť viac o monádach, určite si čeknite nejaké zdroje k funkcionálnemu programovaniu, či už v Haskelli alebo v Scale, pretože to vysvetlenie asi na teraz veľmi nebude. Ale týka sa to vlastne typového systému, ktorý Python až tak nepodporuje, ktorý Python nie je, takže v Pythone monády veľmi asi nie. Ďalšou otázkou je, či majú staré jazyky predpoklad približovať sa k funkcionálnemu programovaniu, že či teda môžeme rátať s tým v budúcnosti, alebo sa máme orientovať iným smerom? Ako som povedala, teraz vlastne Java vydala Java 8, kde približuje niektoré funkcionálne vlastnosti, avšak nepodporuje to napríklad tú tail optimalizáciu rekurzií a iné veci. Mne sa tie nové vlastnosti páčia, aj keď nie sú spravené tak úplne tak pekne ako v iných jazykoch, a myslím si, že by ste si ich mohli čeknúť. A áno. Čas sa nám kráti a neviem, že či sa dá tak v rýchlosti odpovedať na nasledujúcu otázku, či je nejaký výrazný rozdiel medzi tým zápisom ako cez map funkciu alebo cez list comprehension. V zásade nie, len pri funkcionálnom programovaní sa vyhýba používanie vlastne tých for loopov, pretože nastávajú tam tie vedľajšie efekty, takže asi iba toľko.